Môžem povedať, roky čakáte, mesto čaká na výzvy z Európskej únie, teda na čerpanie rôznych fondov a vyzerá to, že už konečne ste sa dočkali a vyzerá to, že mesto získa nejaké financie a bude môcť teda opraviť aj dom smutku, aj teda škôlku, takú tú, teda, tú časť nedostávanú. Takže ako to vyzerá, v akej fázi ste, čo sa týka eurofondov, mestské, ostatné mestské zastupiteľstvo už, dá sa povedať, vyčlenilo nejaké tie financie na takéto dofinancovávanie týchto projektov, takže... My sme vždy v lepšej fáze ako Slovenská republika. My vždy robíme dopredu, pretože to je úplne čerstvá informácia, kde Európska komisia odobrila z operačnom programe v prioritnej osi 2 rekonštrukcie, dostavby, prestavby a neviem čo všetko predškolských zariadení, takže ako veľmi intenzívne prvý krok je, aby sme vyčlenili peniaze a dúfam, že už naša vláda, Európska komisia budú pokračovať ďalej, lebo my sme už pripravení. Poviem to roky. My sme už roky pripravení. Viete, má to svoju aj logiku, ale nezainteresovaní ľudia ako nevedia, ťažko vedia pochopiť to, že tie projekty bývajú vždy úspešné, keď dosiahnete najväčšiu zmenu s tými peniazmi kvalitatívnu. To znamená, ľudové povedané, keď to máte v najhoršom stave, tak dosiahnete najväčšiu kvalitatívnu zmenu. Lebo keď niekto má v perfektnom stave, ja neviem, 5-ročnú škôlku a dáte mu 300 000, no čo už na nej vylepší? Problém. Dobre zlikviduje, aby... No ale keď dáte niekomu, ktorý, ja neviem, má v stave, aj keď teda to nie je tak stará škôlka, ale ja som ešte o jej výstavbe nerozhodoval ani nekolaudoval. Takže nie je relatívna škôlka, keď je v takomto stave a dostanete 300 000 eur, tak dosiahnete obrovský pozitívny výsledok. A to sú tie bodové hodnotenia pri postupovaní hodnotiacich komisí jednotlivých projektov. Takže ľudia povedané, že čím horší projekt alebo v horšom stave projekt, ktorý idete rekonštruovať, tak tým máte väčšie predpoklady. Takže ja predpokladám, lebo to bolo aj v prvom plánovacom období, skutočne tam sa riešili rozpadajúce škôlky a my sme zostali ohrdení, pretože... Sa nám nerozpadávala ešte. Ešte nám nepadala na hlavu. Ale tak zase nejaké veci sme tam spravili, aspoň my sme komplet porobili tie atiky, oplechovali sme strechu a podobne. Čo až tak zásadne neovplyvní ani vizuálne, keď to bude možno aj dokumentáciu priklade. Ale druhá vec je fakt, že my už sme zlúčili, máme jeden právny subjekt, to znamená, spĺňame aj podmienku detí. Demografický vývoj je priaznivý. To znamená, že máme dostatok v ďalších ročníkoch potenciálnych školáčikov malých, materských. A to sú všetko tie parametre, ktoré nám nahrávajú k tomu, že by sme mali byť úspešní. Takže preto ja som hovoril, že nevyhnutné veci spravíme aj do vybavenia, do interiéru a podobne. A stále, až to bude priechodné, sa nám vyplatí, pretože poviem príklad, keď budeme robiť rekonštrukciu za 300 000, tak mesto bude spolufinancovať 15. Hej. A keby sme to robili z vlastných, tak ich financujeme celé. A je veľký rozdiel mať, ja neviem, ušetrených svojich 285 000 alebo ich nemať. Takže som stále hovoril, počkajme, či bude v druhom plánovacom období možnosť čerpania. Čo sa týka nejakého časového plánu alebo nejakej možnosti, kedy by tieto veci mohli prebiehať, tento rok v lepšom prípade budú už výzvy zverejnené. To znamená, my začneme robiť s projektovou dokumentáciou. My sme preto zaradili peniaze už teraz do rozpočtu, lebo podľa novely zákona my už výsledok rozpočtu finálne nemôžeme meniť v druhej polovici roka. To je taká nová sranda. A takže preto sme zaradili tie peniaze
z prebytku z hospodárenia z minulých rokov, čo sme mali na fondoch z minulých rokov, zaradili tie peniaze, aby sme sa mohli pripraviť, keď vykukne výzva, tak už ideme a čo mám informácie, tak tie projekty posudzovačky by mohli byť niekedy v budúcom roku, takže dúfam, že sa do 2 rokov dopracujeme k úplne novej škôlke. Neviem, v akom rozsahu by sme išli do toho projektu, pretože to, čo som videl, to, čo je schválené, tak dokonca sa tam ešte exteriérové úpravy, dovybavenie, mobiliár, ihriska, proste, že dokonca ešte exteriér sa tam tá riešiť. Tak no, uvidíme. Vy by ste išli do čoho? Do komplexnej? Nie, brať všetko? No, ako určite. Lebo neviem teraz, že či chcete len dostávať tú časť, ktorú tam teda nie je. Kapacitne nám v stavebnej časti nám stačí dostávať, dispozične vnútorne zmeniť ten stav, ktorý tam je, lebo niektoré veci sú tam nevyhovujúce už teraz. Dispozične tiež prestávať, vnútorne dostávať, zvýšiť kapacitu a ešte teda aj upraviť. Samozrejme, že energeticky celkové zhodnotiť celú túto stavbu, aby nás do budúcna prevádzka nestala. Takže moja predstava je dostávať. Čo najviac, hej? Dostávať, zastavenú plochu by sme už nezvyšovali, možno, že nejaké jednoduché stavbičky, ale už také pre exteriér, ale túto stavbu dostávať, vnútorne prestávať dispozične. My už ten projektový zámer máme asi hotový zo 4 roky. Ja ho vlastne len oprášime z toho prvého obdobia. No a o tie nové možnosti by sme ešte doplnili, lebo v takomto rozsahu to opatrenie na rekonštrukciu predškolských zariadení nebolo, ako je teraz navrhované. Je otázka, že či bude až toľko peňazí, aby sme sa do toho vošli, ale ja som optimista, ja si myslím, že sa vojdeme. Keďže je, teda právne máme jednu škôlku, 2 budovy, tam na tú druhú budovu, teda na Jilinického, nerátate nič? Toto bude vyslovene len? Viete, pokiaľ, jasné. Pretože vy nemôžete niekoľko objektov riešiť. Proste sa musíte sústrediť v projekte na jeden objekt. Ale pokiaľ by sa nám ten objekt podarilo dotiahnuť do takéto podoby, tak my na celkových prevádzkových nákladoch dokážeme potom do budúcna generovať zdroje, keď nebudeme znižovať a necháme znovu na predškolskú výchovu 200 tisíc z rozpočtu každý rok. A keď z tých 200 tisíc každý rok ušetríte balík peniazy, my kľudne po tejto rekonštrukcii sa môžeme pustiť o 2 roky do rekonštrukcii zostávajúcich peňazí tej druhej stavby. Takže. Čiže aj s tým následne rátate, hej? Samozrejme. Už z vlastných. Samozrejme, z vlastných usporených vďaka takémuto projektu. Mm-hmm. Takže toto je moja predstava ako ďalej s predškolskou výchovou u nás v meste. S tým súvisí, teda nie so škôlkou, ale myslím s tými projektmi súvisí aj oprava, rekonštrukcia domu smutku. Čo tam? No, tento rok my máme záujem o 2 grantové peniaze. To znamená ministerstvo školstva, to je rekonštrukcia povrchu dráhy. Ale to už sme sa dohodli, že to budeme realizovať. My už máme podpísan dokonca aj zmluvu s ministerstvom školstva. Povrchu plochej dráhy, áno, pre divákov, áno. Bolo jasné. No, takže to je jeden grant, lebo teraz tiež sa objavili tie peniaze v rozpočte, lebo už máme zmluvu podpísanú. A druhý grant počítam, že uspejeme na podporu výkonu originálnych kompetencií z ministerstva financií. Tak tam sme žiadali, to sú výnosy z lotérií, pretože stav verejných financií je taký, že znovu po niekoľkých rokoch by štát prispel aj niektorým obciam, ktoré už jednoducho chcú niečo robiť, ale nestačia im vlastné zdroje na to, takže tam sme požiadali. Samozrejme, tam je tiež podmienka, že musíte dať vlastné, lebo grantový systém je taký istý, až chcete aj od nich, tak musíte aj vydať peniaze v prípade plochodrážneho štadióna alebo teda samotnej dráhy. Je to 10 tisíc grantových, 7,5 tisíca vlastných. V prípade domu smutku ten pomer by bol, sa mi zdá, že okolo 10 tisíc grantových a cez 8 tisíc vlastných. Takže potrebujeme tam výplne a fasádu. No, ale teraz som to nepochopil, ste začali, že len dva, že škôlku a tú plochú dráhu? Škôlku ideme riešiť projektovú dokumentáciu, až budú výzvy
aby sme mohli podať. To znamená, že tento rok nezazmluví vás nikto. Pretože toto je úplne čerstvá informácia. To sú operačné programy, ktoré nám už Európska komisia vrátila zo šiestich nám schválila tri nám vrátila na prepracovanie. A tento operačný program už vyjde v takomto znení. My si už budeme ako Slovenská republika pripravovať pre žiadateľov na jednotlivé výzvy. Teda to budeme my ako mesto. Preto my na škôlku sme vyčlenili vlastné peniaze. Preto sme tak rýchle reagovali, že keď táto možnosť bude, tak už tie peniaze tam máme. Budeme na to pripraviť. Teraz je na ťahu štát. Ale dva granty, tu ešte žiaden grant nebude. Ale dva granty by sme tento rok, o dva granty sa uchádzame. Jeden už máme zazmluvnený. To je dráha a druhý by mal byť z ministerstva financií na Dom smutku. Mhm. Čiže dá sa povedať, to sú až troje peniaze, hej? Ja som to považoval všetko, že ideme žiadať fondy na tri veci, ale v podstate tam sú grandy. To sú troje peniaze, samozrejme. Mhm. No to mi nebolo jasné, že prečo to takto delíte a prečo to... No, tak ako, hej, ja keď už dlhšie sa pojímam v tomto prostredí, tak pre mňa je to dosť... Logické, len... Ja som to bol v tom, že teda áno, ideme žiadať o peniaze a na tri veci, hej. Ale mne to nevadí, že skadiaľ budú, že sú to trojaké peniaze. Viete, najlepšie sú tie cudzie, nie naše mestské. Takže ja požiadam aj, neviem, kde aj do Bruselu, keby samostatne tam ešte nejaké rozdávali. Ale no, dúfam, že no vyspieme. V tom Dome smutku tam čo chcete všetko? Čo by ste teda eventuálne... My sme vlastne už v Dome smutku my sme už tam robili všetky predtým tie úpravy, ja neviem čo, rekonštrukcie chladiaceho zariadenia tých miestností, nakoniec strechu sme prvú museli robiť, lebo to teda zatekalo neskutočne. Takže vlastne od strechy sme začali, tam je to už, tam to bolo hotové asi prvé, potom sme riešili tie vnútorné priestory pred prestavbou, nakoniec sa to vymaloval ten interiér, no a teraz by sme potrebovali ešte ten exteriér dať do poriadku a už zase vydrží ďalších neviem koľko rokov v takom nejakom slušnom stave, lebo už to bolo vidieť, že roky rokúce sa tam neinvestovalo. Čiže len fasádu? Či myslíte ako širšie okolie? Nie. Len fasáda. Takže nič sa tam meniť dispozične nebude, ani nie. Pristavovať, alebo vyslovene. Nie. Takže to nepôjde o veľké peniaze tým pádom. Nie. No, tako, neviem. Neviem, či sú pre vás veľké. No, okolo 20 000 eur, ale pre mňa sú dosť veľké. No, ale to 20 000 chcete dať len na fasádu? To toľko stojí? Na opravu fasády? Výmena všetkých výplní by tam mala ísť. To znamená, že výplne sú dvere, uh-huh. okná. No, zateplovať sa to asi nebude, hej? Dom smutku? Nie. Môžem sa zateplí tým, že tam budú lepšie tieto výplne. Tým sa zateplí dosť významne. Ale už aj tá fasáda, ako uh-huh. poznačilo sa na nej aj zub času a je hlavne to, že ten strechový a odkvapový systém bol dlhšie v zlom stave a zatekalo pod omietky, takže aj to by tieto všetky miesta by sa mali vyspraviť, aby nám to nezačalo padať po nejakých väčších častiach, takže toto by malo byť doriešené. A neviete nič v podstate časovo, čo by sa malo začať, kedy by sa malo začať, či už samozrejme plochá dráha, či už samozrejme Dom smutku, škôlka. Plochá dráha, my sme sa dohodli so Speedway klubom, že po tom ich nejakom celoročnom programe, to znamená, že niekde okolo 15. septembra, že by sme sa do toho pustili, lebo to sa nedá jednoducho spraviť, keď každé 2 týždne je tam nejaká aktivita. Takže po 15. septembri. Dúfam, že náš čas pustí do toho, lebo peniaze musíme mať zúčtované do konca roku voči ministerstvu školstva. No a tento grant predpokladám, že tiež by sme to realizovali v druhej polovici roka. Z toho dôvodu, že tie výnosy tiež prichádzajú z lotérii zhruba do štátneho rozpočtu 1.12. Takže ja predpokladám, ako som mal skúsenosť vždy s grantovými peniazmi zo štátneho rozpočtu jednotlivých rezortov, že vždy nám posúvali až v druhej polovici, keď naakumulovali nejaké zdroje a napodpisovali nejaké zmluvy. Takže tiež počítam v druhej polovici.
roka. Aj dom smutku, aj tá dráha.